Vytvorte koridor. Archa bola vybudovaná pre spoločnú záchranu. Musíte veriť. Verte, že táto archa je jedinou cestou ku spáse. Musíte nám veriť. Musíte sa páči ďalej. Dvihnite ruky ďalej. Pomaly. Klobúky dole. Sa páči. Musíte veriť. Veriť. Verte, že táto archa je jedinou cestou ku spáse. Hore kotvy! Pláveme do svetlej budúcnosti! Všetci, ktorí nám verili, budú spasení! S Bohom, Kristýnka. Moja husopáska. Ty naša slobodinka. S Bohom. Prečo plačete, oči? Plače mňa všetkou tou krásou, ktorá zhynie zotrvie a premení sa v prach. Áno. Všetko sa aj tak raz vráti na začiatok. My všetci raz usneme a v spánku sa náš sen stane skutočnosťou. Deň začína o polnoci.